Už nepoužívajte handry na čistenie okien. Namočte tento štetec do vody a párkrát prejdite dozadu a okno bude čisté. Nebude vám špiniť ruky a čistenie je veľmi jednoduché. Tak či tak ho zajtra budem potrebovať, takže si ho nemôžem zobrať so sebou. Chce niekto zľavu? Dnes vám ukážem jeho skutočnú silu. Moja mama je staršia a stále používa uteráky na čistenie okien. Nevie, ako používať tento štetec. Stačí ho vložiť a jemne párkrát pretrieť a je čisté. Ak sa znova zašpiní, stačí ho opláchnuť a môžete ho znova použiť. Mnohé dobré veci si kúpite, až keď ich naozaj potrebujete, potom ľutujete, že ste ich nekúpili skôr a stále používate handry na čistenie okien. Múdre ženy používajú tento štetec na čistenie okien ich štrbín. Radšej zjem o 2 kg menej bravčového mäsa, než aby som plytvala peniazmi na tento štetec na čistenie štrbín. Nikdy by som nečakala, že bude taký užitočný. Nikdy v živote som nič podobné nevidela. Odkedy ho mám, všetko sa zmenilo. Už nepotrebujem handry na čistenie okien. Stačí namočiť štetec do vody, vložiť ho do okiennej štrbiny a jemne párkrát pretrieť a je čisté. Nebude vám špiniť ruky a čistenie je veľmi jednoduché, stačí opláchnuť vodou. Jeden štetec vydrží 7 až 8 rokov. Ak to uvidíte, nezmeškajte to. Určite si kúpte 2 z týchto úžasných čistiacich štetcov.